rovno, Drž piču. tak to nejede. To ide sama? Takto je to moc a takto je to málo. Dobre, začneme od začiatku. Je to v rovine. Proste dojdeš do autobusu, toto je tvoj autobus. Dobre, toto je môj autobus. Čauko, jak sa máte? Chcete si prisadnúť? Ja vám uvoľním, neuvoľním ti jebe. Tento autobuse ide o to, aby mu toto stisklo bradavku. O toto ide v tento autobuse. Presne o toto. Čo on vypráva tento brčkavý kokot? Natoč tento perfektný koberec. Dobre, stačí, vynikajúci je. No, Uvidíme ja mám joystick tady v ruke. Počkaj, dám To je také pičoviny. Ty sa spúšťal ešte? Toto není ešte. To je moč. To je pičovinka. Ja som sa pošťal dvakrát a on to nerieš. Pičovina. No dobre. Dobre. Pomaličky ideme. THC je v neutrále. Dobre. Západ je neutrále sa. Dúfam, že to zmeníš. Dúfam, že sa to zmení. Dáme to na dvojičku. No, takže... Ne. Hej, Sašo, ty Na tú pičia. dvojičku to dáme. Dobre. Je mi tam v týchto uliciach. Daj mi to už na túto moju bradavku konečne nejakú vycúca. Tak to ovláda. Ovládam to. Poď ke mne. Poď. Čo to zevri? Stiskni pa. Toto je Aida. Chce sa s vami zoznámiť. Daj to dole trošku. K sebe. Choď mu spraviť svoju povestnú masáž. A stiskni ešte raz. Rádeš tak jeden klistierik? Perfektne. Dobre. Hej, to je moja bradavka, bolí ma. Dáme tento ešte raz. A musí sa dostať k tejto bradavke. To je bradavka, vidíš jo? Tejto, a k nej sa musíme proste dostať. Kokot! O táto. To čo máš za nechty? Zaril z mi ga do Petržalky. To nebyl necht. A co to bylo? Do očí. Čuráko vlasatý. O táto. A idem proste rovno dole, hore, dole. Kúkaj samo. Tady je pičus a ja ho navigujem, že... Musíš cúvať. Dole. Si začne s úžerníkmi a mentva. Veru, pred úžerníkmi človek neutečie to. Ešte to otvorí. Otvor. Vyšší. Toto. Auto! Perfektne! Kamoško! Samko! Nemôže to mať takúto piču. Teraz musím iba rohocem! Jak na fajčené pomoce! Oni jebu. Ľudia sa nás sní. Oni jebu. Ne, sní Vianoce. Prepáč, on už sa mi oplatil. Prepáč, ja som ti nechcel dať na to toľko. A to som nebyl ja, prestaň. Prestaň, to byl ubohatý Tomáš ze zdravotní Dobre, dôvody. nechcem, no. No hej, vráťte to s bradavkama na výber. Neudom mi. Máš prísku? Samo víš, jak sa ladí rádio? Naladím to Samo rádio. nevíš, jak sa ladí rádio? Samo, toto mi nemôžeš robiť. Podpaží, kúkaj, jaké má podpaží, tady. Podpaši mám dobre. Daj mu ráno na podpaží. On si ho dlho neholil.